Tradíciu pobytových štvorňoviek klubu železničných cestovateľov sme po vraj turisticky náročných Slánskych vrchoch v roku 2019 prenechali novému vedeniu, ktoré sa zameralo hlavne na západných susedov. Keď však v roku 2023 naplánovali pobyt na Orave, kde sme sa chystali aj my, pridali sme sa. Aj keď program sa od našich záujmov hodne odchýľoval, počítali sme s tým, že popri naplánovaných módnych turistických atrakciách sa nám hádam podarí splniť aj niektoré botanické a ďalšie ciele. Keď sa povie Horná Orava, väčšina ľudí si ihneď predstaví Oravskú priehradu. Naplnenie Oravskej vodnej nádrže v roku 1953 navždy poznamenalo výzor krajiny a pod hladinou pochovalo 5 obcí a veľkú časť dvoch ďalších. Pod vodou sa ocitlo aj mnoho z najväčšieho prírodného bohatstva Oravskej kotliny. Početné rašeliniská, mokrade a slatiny. Na pamiatky po niektorých zaplavených obciach a zachované mokrade a lúky sme sa išli pozrieť na tretí deň pobytu železničiarov v Tvrdošíne, ktorí v tom čase plánovane absolvovali turistický prechod Magurov. Oravská kotlina oplýva rozľahlými lúkami slatinného typu. Je to vtáčia oblasť. Kedysi dúšťavné polia sa postupne opäť menia na lúky. Pod košariskami známa ubytovňa. V kotline polia striedajú blízkosti potokov mokrade. Obkolesené lesmi. Kvetnatými. Mokrade sú doslova životodárne. Čo to bolo? Nemáš aplikáciu, čo? V mokradí lužný les. Pred zaplavením Oravskej nádrže túto oblasť volali medzipotoky. Pri kaplnke na ceste do osady vybudovali oddychovo pietné miesto. Pri ústí potoka Jurčova do nádrže vznikol romantický záliv. Susedný záliv skrášľuje proripa obojživelná. Tam je ešte veľa bobkov, púčikov. No, proripa, ona dlho kúpie. Zo stromov padá mana. Príbrežný les je nádherne rozospievaný. Thank you.
Pred zatopením sa na týchto miestach rozkladala obec, ktorá sa od roku 1659 volala Osada. Zaplavenú časť obce zanášajú zosúvajúce sa brehy. Z hornej časti ostali v lese miznúce ruiny. Zánik obce začal už v závere vojny, keď požiaru podľahli všetky drevené domy. Už vtedy odišlo mnoho jej obyvateľov. Je tam medveď? Videl medveďa, ale sa to môže hrúť. Niektoré budovy tu boli zrejme dosť mohutné. Osada mala aj kostol. Definitívne zanikla v roku 1953. Ruiny zaplavených obcí sa na chvíľu odhalili 37 rokov po ich zatopení pri úplnom vypustení nádrže pre komplexnú revíziu vodného diela. Rodáci vtedy mohli spomínať na rodné obce. Príroda pomaly maže posledné stopy po nich. Obecná studňa je stále plná vody. Týmto zaplávanie ho zbyla. Na severnom okraji stojí posledný dom osady. Šťastí zbúraný, šťastí zrekonštruovaný. Pri bývalej ceste z osady do obce Hámry postavili v roku 1874 kaplnku Panny Márie na Grúni. V roku 2016 bola kaplnka obnovená a sprístupnená ako pamiatka na zaniknutú obec Osada. Aby pamiatka na predkov roztratených Oravákov pripomenula, kde majú svoje korene. Pod vodou. Tri metry odtiaľ. V súčasnosti sa Oravská vodná nádrž stala vodným rajom. Jej východný okraj sa zahryzol do dvíhajúcich sa vrškov kotliny a vznikli vysoké útesy. Pozor na okraj, lebo je to prehnuté. Už to dožilo? Chátrajúce schodište sprístupnilo pieskovú pláž. Thank you.
Vodný živel je však neúprosný a útes neustále ustupuje. Vyhliadka sa raz prepadne. Táto časť Oravy je sprístupnená cyklotrasou, ktorá však naďaleko obchádza dolinu Jelešne. My pôjdeme krížom. Cesta vedie cez Jelešňu brodom. Tak brodíme. Za brodom sa cesta stráca v mokraďovej divočine. Lúžne lesy. Mŕtve ramená. Kanály zaplnené vodou. Alúvium Jelešne je unikátne územie lužných vrbových a jelšových lesov s množstvom chránených rastlín. Očaril nás bohatý výskyt diablika močiarného. Pod širokými listami sa jeho kvety strácajú. Ešte viac potešil silne ohrozený bazanovec kytkový. To má pekné kvety. A presvetuje mi ho. Z Alúvia sme vystúpili na rozľahlú polanu. Tak krásne zakvitnuté lúky sa dnes vidia už málo kde. Dôkaz, že sem poľnohospodárska chémia neprenikla. Pod Babijou horou. Po zaplavenej obci Hámry ostal len cintorín. Na mape pôvodného územia je fialovou čiarou vyznačený priebeh brehu vodnej nádrže. Hámry, po vojne premenované na Oravské Hámre, po vojne ženijné vojsko Československej ľudovej armády zrovnalo so zemou a v roku 1953 obec zanikla. Ako pohraničná obec Československa s financami z rôznych kútov republiky mala bohatý spoločenský život. Už nemá. V
Cintorín nie je len miestom s prejavmi kultúry miestnych obyvateľov, je to aj miesto, kde nechali kus svojho srdca. A pripomienkou pominuteľnosti. On sa to asi posíla, ten brat, takže... Vraciame sa na lúku s výhľadmi na Babiu horu a Pilsko. Tento kút Slovenska odrezaný od sveta Jelešňou, vodnou nádržou a štátnou hranicou je príkladom, ako by mohla vyzerať príroda bez zásahov človeka. Akési oravské poloniny. Cesta je síce sprístupnená cykloturistom, ale preháňajú sa po nej len poľovníci. Na križovatke ciest oddychové miesto s kaplnkou. Tuto by som nechcela brodiť. Tu sa Jelešňa stáva hraničnou riekou. Optimisticky teraz.